Zamestnanci gymnázia na Javorovej ulici si v stredu popoludní pripravili pre uchádzačov o 8-ročné štúdium Deň otvorených dverí. Štúdium je vhodné pre žiakov, ktorí ukončia 5. ročník základnej školy. Pripravili sme si pre nich také zábavno-edukačné popoludnie. V prvom rade sa im venuje pani psychologička, ktorá má pre nich pripravené také komunikatívne hry, aby sa deti zoznámili navzájom, aby sa uvoľnili, aby sa nebáli, lebo predsa je to pre nich cudzie prostredie, cudzí ľudia. Časťou dňa otvorených dverí boli aj príjimačky na nečisto. Žiaci si mohli vyskúšať napísať test zo slovenského jazyka. Zameraný bol aj na čítanie s porozumením. Tí deti pochádzajú z rôznych základných škôl, môžu mať rôzne úrovne a my samozrejme tie príjimacie skúšky robíme na základe učebných plánov, ktoré sa deti naučia, čo sa deti naučia v prvom až piatom ročníku, tak aby nebol nikto nejak diskriminovaný a aby vedel, že keď mu chýbajú nejaké učivo, ja neviem, či už zo zámena, alebo zo slovies, alebo takto, tak aby vedel si to ešte dotiahnuť, dobrať. Vyzeralo to celkom ľahko, neviem, či som to nejak dobre zvládla, ale mám z toho dobrý pocit. No, nejaké veci sme sa ešte tam neučili, napríklad sklerovanie stredného rodu, ani ženského, teraz sa učíme práve mužského rodu. Myslím si, že tie primačky nebudú až také ťažké, pretože aj podľa tých testov sa to dalo zvládnuť. Popoludne pre uchádzačov zamestnanci spestrili rôznymi edukačnými aktivitami, a to z anglického jazyka aj informatiky. Dneska sme si pripravili takú inú aktivitu, ktorá je vlastne takým pokusom, kde žiaci zapájajú viac zmyslov do toho vyučovacieho procesu. Prostredníctvom toho piesku, k hmatom, vlastne hľadajú zvieratka v piesku podľa tých anglických názvov, ktoré sme pripravili vopred. Chceli sme nájsť niečo, čo bude pre žiakov iné. Nájsť metódu, ktorú fakt naozaj tie aktivity zapájame čo najviac a čo najviac zmyslov do vyučovania. Žiaci na tejto hodine v podstate začali skladať robotov. Mali tam už nejakú časť poskladanú, ktorú mali len dokončiť. A ako náhle ju dokončili, tak sa snažili naprogramovať nejakým spôsobom, aby im to robilo niečo viac ako len ten základný program, ktorý tam mali. Pre deti je to veľmi zaujímavé môcť si poskladať vlastného robota podľa ich predstav, podľa toho, čo oni tam chcú mať. Oni hlavne experimentujú s rôznymi senzormi, aby v podstate to robilo úplne niečo iné ako od spolužiakov a podobne, čiže je to pre nich veľmi zaujímavé, máme skúsenosti. Už si rozhodnutá, že pôjdeš na túto školu? Ak urobím primačky, tak áno, áno. Veľmi by som chcela. Poznám nejaké dievčatá, ktoré tu na išli, alebo teda tu na prestúpili, hovoria, že je to veľmi dobrá škola. Mám tu brata, chváli túto školu, že je dobrá a tu sú dobré učiteľky, takže by som chcela skúsiť prísť za ním. Aj mamka, no tak má takú radosť toho. Že vraj je to veľmi dobrá škola, takže asi áno. Uchádzači o 8-ročné štúdium môžu navštíviť školu aj počas ďalšieho dňa otvorených dverí, ktoré sa bude konať 15. februára. Pripravené budú pre nich aktivity z prírodovedných predmetov. Pre záujemcov o 5-ročné bilingválne štúdium je pripravený Deň otvorených dverí 22. februára.